Dnes vám ukážem niečo naozaj špeciálne. Rozstavené sklo na dreve a recyklované sklo z pivných fliaš na dreve. Dva remeselne vyrobené sortimenty kombinujúce recyklované sklo a prírodné drevo Gamel z Bali. Ručne vyrobené, udržateľné a každý kus úplne jedinečný. Viete toto predať? Zistíme to. Neber si to len tak odo mňa. Poďme si vypočuť, čo na to hovoria zákazníci. Gina hovorí, opäť ma ohromila kvalita. Ancient Wisdom ma nikdy nesklame. Market Store The Potting Table hovorí, tieto rozstavené vázy spolu s bielenými vázami sú mojím absolútnym bestsellerom. Bobby's Crafty Box hovorí, krásna dekorácia, kvalitné drevo. Chrissy Johnson hovorí, nezvyčajný predmet na rozhovor, ktorý ozdobí akékoľvek prestieranie alebo sviatočnú výzdobu. A Marjorie hovorí, úplne neuveriteľné. Sú z hrubého skla a vysokej kvality. Drevo je tak krásne a rustikálne. Ja som si do svojej pridala kryštály. Môžete si pridať, čo len chcete. Majú dobrú veľkosť a naozaj sú vysokej kvality a za neuveriteľné ceny. Nemôžem ich odporučiť viac. Ďakujem za všetky vaše krásne recenzie. Je tu toľko podobných recenzií a rada by som ich prečítala všetky, ale jasné posolstvo je, že sa rýchlo predávajú. Viete to predať? Rozhodne. Zostaňte so mnou až do konca a poviem vám o jednej veľmi účinnej predajnej technike, ktorú maloobchodníci používajú na zvýšenie hodnoty nákupu pri týchto kúskoch. Keď to raz urobíte, budete sa čudovať, prečo ste to neurobili už od začiatku. Viete to predať? Áno, a ukážem vám ako. Poďme sa porozprávať o tom, ako sa vyrábajú, pretože práve to ich robí naozaj výnimočnými. Na ostrove bohov, Bali, zruční remeselníci vezmú recyklované sklo, zahrejú ho do tekutého stavu a ručne ho vyfúknú do organických tvarov. Potom, kým je ešte horúce, ho položia na drevo a sklo sa prispôsobí tvaru dreva. Toto predáva tieto jedinečné vázy, misky a džbány z rozstaveného skla. Majú tento príbeh za sebou. Nie sú zapojené žiadne formy ani továrne. Je to len čisto prírodná zručnosť a prírodné materiály. Vieš toto predať? Rozhodne. Pozrime sa, prečo im nakupujúci nedokážu odolať. Číslo 1. Udržateľnosť. Sú vyrobené z recyklovaného skla a recyklovaného dreva. To znamená, že spĺňajú kritériá ekologickosti, čo je skvelý predajný argument. Číslo 2 je všestrannosť. Majú toľko využití. Sú to misky, vázy, držiaky na čajové sviečky, terária a niektorí ľudia ich dokonca používajú ako karafy na víno. Môžete toto predať milovníkom sviečok? Áno. Môžete to predať milovníkom rastlín? Áno. Môžete to predať milovníkom bytových dekorácií? Áno. Číslo 3, ich absolútna jedinečnosť. Sú skutočne jedinečné. Zákazníci veľmi radi vedia, že produkt, ktorý si kupujú, nebol 100-krát replikovaný, ale je originálny. Toto je čisto unikátny produkt a jediný svojho druhu. Vieš toto predať? Rozhodne? Pozrime sa na niektoré výnimočné veci. Poprvé máme svietnik z rozstaveného skla na dreve. Toto je perfektný darček. Perfektná darčeková veľkosť. Predstavte si ich všetkých na poličke a ako ju rozsvietia. Vieš toto predať? Stavím sa. Ďalej máme malú kvetinovú vázu. Takže toto je krásny kúsok ušitý na mieru pre nadšencov izbových rastlín. Môže byť naplnený čerstvo rezanými kvetmi, alebo si ho možno len tak uchovať ako krásne umelecké dielo. Tu máme misku z farebného skla. Rovnaký proces stavenia, ale so žiarivo-farebným sklom. Toto krásne vynikne na displeji. A nakoniec miska z recyklovanej pivnej fľaše. Ekologické osvedčenia až po strop. Rozstavené staré zelené fľaše od piva a pretvorené na dekoráciu. Zákazníci milujú príbeh. Vieš toto predať? Skúste to povedať z ekologického hľadiska. Funguje to. Teraz ako zobraziť rozstavené sklo? Práve vtedy sa Can You Sell This naozaj rozžiarí. Môžete vytvoriť prírodnú expozíciu.
Pridajte sobie machy, kamene, kryštály. Vytvorte terária s použitím tylancí, vzdušných rastlín. Skombinujte ich so sviečkami. Pripravte pekný rustikálny stôl, pridajte kadidlové horáky, solné lampy, čakrové kamene. Použitie fantázie je tu kľúčové. Keď zákazníci vidia možnosti, kupujú. Vieš toto predať? So správnym displejom 100%. Toto je šikovný maloobchodný krok. Ak vidíte, že zákazník má jednoznačný záujem o rozstavené sklo, navrhnite mu aj motýle alebo kryštály, či sviečky, ktoré by sa k nemu hodili. Toto nie je dotieravé, je to užitočné. A tiež to zvyšuje priemernú hodnotu objednávky. Toto je predajná technika, ktorú som sľúbila predtým. Umiestnite ich blízko doplnkových produktov a sledujte, ako veľkosť košíka rastie. Vieš toto predať? Rozhodne. Len krátka poznámka o Ancient Wisdom. Či už ste online predajca alebo len bežný obchodník, chceme, aby ste sa k nám pridali. Ponúkame tisíce produktov, ktoré buď pochádzajú z našich vlastných tovární, alebo sú dovážané priamo od remeselníkov. Ponúkame skvelý bonus za prvú objednávku. Nezamestnávame obchodníkov ani nevystavujeme na veľtrhoch. Veríme, že sa produkty predávajú sami. Ak máte záujem, môžete sa pridať cez odkaz nižšie. Vítajte vo svete Ancient Wisdom. Takže toto vieš predať? Myslím, že môžeš. Prírodné, udržateľné, remeselne vyrobené a presne podľa trendov. Tento sortiment rozstaveného skla si zákazníci okamžite zamilujú. Ak sa vám toto video páčilo, dajte like, komentujte a odberajte. Odkazy na produkty budú nižšie. A naďalej pomáhajme maloobchodníkom premieňať skvelé produkty na skvelé tržby. Ďakujem za sledovanie, dovidenia.